Tak, milí priatelia, prajem vám pekný večer alebo teda pekný deň podľa toho, že kedy nás pozeráte. A znovu opäť tu máme rozhovor s veľmi cennou osobou Ľubka Mikulcová. Ahoj, vitaj. Ahojte, pekný večer, pekný deň a ja prajem všetko dobré. Všetko dobré. A dneska teda bude v podstate o Ľubke a budeme sa baviť o tom, že aké mala Ľubka v minulosti zdravotné problémy, že čo ju tak za ten svoj život nejako postihlo, vo úvodzovkách, hej, postihlo, že aké zdravotné problémy sa tam pritrafili. A potom sa pozrieme na to, že ako sa tých problémov Ľubka zbavila, čím si musela prejsť, ako upravila životosprávu, či to bolo ľahké, či to bolo ťažké. A v podstate cieľom, ešte keď môžem povedať, a potom ti už prenechám slovo, že takým tým cieľom je vlastne vysvetliť ľuďom, že môžete aj vy sa tých zdravotných ťažkostí zbaviť. Lebo keď to dokázala Ľubka a kopec ďalších iných našich klientov a aj mimo našej firmy sú ľudia, ktorí sa uzdravili, takže keď to dokázali oni, dokážete to určite aj vy. Či už máte tie isté problémy ako Ľubka, alebo nie, tak máte tu nádej na uzdravenie. A vlastne Ľubka je toho živým príkladom. Čiže ja ti položím aj rovno prvú otázku, a to je v podstate to, že prezrad nám, aké zdravotné ťažkosti ťa nejako v minulosti stretli. Tak, moje zdravotné ťažkosti. Je to dlhá doba od detstva až doteraz, takže ono sa to tak nabaluje. Čiže keď som bola v detstve, tak to sú tie bežné respiračné choroby, nádchy, kašel. No a samozrejme, vždy sa to rieši tým, že sa dajú nejaké lieky. No a čím viac tých liekov človek berie, tak samozrejme má to aj svoje vedľajšie účinky. Takže postupne sa to zase zápalmi nabalovalo, čiže išlo to na oči zápaly, potom tráviace problémy. A čím človek bol starší, tak samozrejme tých problémov pribúdalo. Samozrejme, čím sa to rieši? Zase liekmi. Takže lieky zaberú dobre na chvíľku, lenže potom sa tie problémy zase opakujú. V mojom prípade takisto tiež sa to opakovalo. Takže zase tam začali dýchacie problémy a na to boli rôzne operácie, čiže neoperovali mandle, nosné a krčné. No a tým sa to ešte zhoršilo, pretože jedna vec riešila, čiže neboli tam už tie zdúrené mandle, nebol tam hnis, ale už keď prišli nejaké baktérie, tak tie zápaly išli nižšie na priedušky, na plúca. Takže samozrejme zase kašel a nádchy. Potom na to prišli rôzne imunitné choroby, čiže narušená imunita, tým, že boli časté tieto choroby riešené antibiotikami. Takže zase boli tam alergie. Čiže alergie na rôzne pely. Či na strom, alebo na jedlo. Čiže potom už tým vekom človek, čím bol starší, tak už sa to stále bude zhoršovať. No nebude to lepšie, pretože nedá sa to riešiť inač. Človek to nevedel riešiť. Nevedela som to vtedy riešiť inak. Aj keď som hľadala rôzne alternatívy, hľadala som vitamíny, hľadala som aloe vera, som pila aj. Robila som si kúry rôzne, trojmesačné, konopné semienka. Čiže ono to bolo na chvíľku dobré. Pomohlo to, ale nič sa nezmenilo. Ono sa to vracalo stále. Nož, čo som mala? Prosím. Čiže keď môžem to nejako tak definovať, tak v podstate začali ti tie problémy s mandlami, čiže zapálené mandle a potom vlastne sa vyrezali a začali ti potom aj zápaly priedušiek, upchaté dutiny, Áno, takovej. to bolo najčastejšie. Tým, akože v staršom veku už tie dutiny tam začali byť, zápaly v dutinách, potom na to herpesy na ústach a sa to len liekmi liečilo. No. Vlastne ono sa to utlmovalo. Išlo to až do kožných problémov, čiže dostala som rozsadzavú. To sú také červené fliačky na tvári a potom aj chrasty.
A zhoršilo sa to ešte menopauze. No a zase, pôjdeš za lekárom, nie? Tak som šla za lekármi, kožná riešila tiež rozaceu. No ale zase to bolo na lepenie. Nalepilo sa, to bolo dobre. A potom, keď už nebol ten liek, alebo si telo zvyklo na ten krémik, tak potom už to nezaberalo. Vlastne ono to zabera len chvíľku, potom zmeníš, zase to chvíľku zabera a potom sa ti to zase vráti. Tak zase som hľadala. No zase tými doplnkami výživovými a rôznymi nápojmi, drinkami, zdravými. Snažila som sa aj stravu si upraviť, pretože pri tých tráviacich problémoch, čo som mala aj popri tom, tak mi vadilo mlieko, tak zase som išla na gastroenterologovi, ten diagnostikoval, že mám intoleranciu na mlieko, čiže laktózovú intoleranciu, takže zase nepiť mlieko, nie ješť nič mliečne. Zase sa to zúžilo, tá strava, že čo môžem, čo nemôžem. No a potom, akože ono to pomôže na chvíľku, ale zase sa to zhorší, no. No a potom už zase som hľadala, no až kým som nenašla na internete, tam bol taký článok o tom, že je možnosť vyliečiť sa. Ale ja som si tú možnosť vyliečiť sa nevšimala. Vtedy som už bola pribratá, lebo som bola v menopauze a menopauzo za to bym spôsobila som 10 kg za 2 roky. A to bolo tiež také nekomfortné, lebo už aj pohybové problémy som mala s tým. Tak, mala som ischias, tak neviem, či to poznáš, čo je ischias. Vlastne ono to ide bolesť chrbtice do nohy a sú to nepríjemné bolesti. Takže čiže zápal nervov. Áno, presne tak. Takže zase neurológ, tam to išlo zase do rôznych liekov. A ty si mala nejakú že bolesti kĺbov? Nejaké prsty, lakte, ramena, kolena? Hej, tak bolo tam aj trpnutie prstov, aj v rukách, aj v nohách, čiže tieto pohybové problémy, to išlo jedno s druhým. Že bolo toho dosť, tých zdravotných ťažkostí. No akože, keď si mám na to spomenúť, tak je toho dosť. Ja som sa snažila aj nevšímať si, lebo vždy som si povedala, že príde choroba, odíde. Ale potom vždy prišla. No, takže aj som sa snažila pohybom to odstrániť, zdravou životosprávou, proste snažila som sa. Ale vždy tam mi niečo chýbalo. No a keď som potom hľadala na internete, že ako schudnúť, tak bol tam ten článok, písala ho moja sponzorka, ak môžem spomenúť meno, môžem? Jasne. Môžem, Kati Novotná, ona tam písala taký zaujímavý článok, že je možnosť akože vyliečiť sa z chorôb a uzdraviť sa, natrvalo zbaviť sa únavy, potom schudnúť a mňa zaujalo a bylinou cestou, akože s bylinnými prostriedkami, takže mňa zaujímali dve veci tam, dve slova. Bolo to schudnutie a byliny. Pretože mám dôveru k bylinám, viem, že sú čisté, nemajú vedľajšie účinky, proste byliny len môžu pomôcť. Lenže ja darmo som mala doma čajíčky a rôzne byliny, skúšala som, tá kombinácia nebola taká, ako by mala byť, aby ma uzdravila. A vlastne, neviem, či môžem už dopredu rozprávať, že vlastne tým, že som sa stretla s týmto, s touto očistou, tak tam boli tie byliny tak nakombinované, že mne pomohli. Vlastne na tieto veci, čo som mala, mi pomohli. Čiže vlastne, aby sme to nejako zhrnuli, aby sme v tom mali nejaký poriadok, lebo ja som sa v tom už stratil, že teda vlastne čo ťa trápilo, lebo ty si mi vymenovala veľmi veľa vecí, tak boli tam tie zápaly. Áno. Čiže zápaly priedušiek a tým potom aj kašel. Áno. A lebo napríklad ja fakt neviem, že ty si mala ten kašel nejako často, že každý deň si kašlala, alebo skoro nie, ráno. Ale vlastne to boli tie ranné kašle. To už neskôr. Potom sa to nabalovalo tak, že som mala zapalen tie dutiny, časté nádchy. Hej, ono to tak kolovalo z hora dole. Jasne. Ale vždy to bolo tak v tých obdobiach, jar, jeseň.
A potom aj tie alergie sa tam nabalovali. Čiže buď som nevedela, či to je alergia, alebo či to je len z prechladnutia tiež. No a potvrdilo sa aj jedno, prechladnutie aj alergie. No. Takže ono to bolo časté a ja som si to vždy tak prechodila, lebo človek nemôže byť stále doma a oddychovať. Takže to sú aj prechodené veci. A tie alergie, tak to si vravela, že to bolo na také tie sezónne alergie. Že keď áno, niečo sezónne chudlo... alergie, áno. A alergia vlastne aj tie kožný problém, to je tiež alergia, tá rosacea. Čiže Jasne. To tiež vyráža A znútra. vlastne ako dlho si mala tú rosaceu? Rosaceu? No, 15 rokov som sa s tým trápila. Ono to nebolo hneď, ono to bolo tak postupne, že to bolo najprv len sem tam, na tváričke sem tam pár týždňov a potom sa to tak akože častejšie objavovalo. Zhoršilo sa to v tej menopauze. Že tá to je taká hormonálna nerovnováha a vtedy sa prejavia najviac tie problémy. A potom, čo si spomenala, to trávenie, tú laktózovú intoleranciu, keď to tak môžem nazvať, no? Tak ono sa ti to vlastne ako prejavovalo? Čiže si mala nejaké krče alebo nafukovanie? Presne tak, že boli tam krče, Ne? fukovanie, takže vždy som bola plná, keď som niečo také mliečne zjedla, taká nafuknutá. Čiže nekomfortné to bolo. A krče boli až tak nepríjemné, no išli dosť do hĺbky. Takže potom som si už sama povedala, že nemôžem mlieko, to som si sama zistila, že mlieko a mliečne výrobky a potraviny, keď sú nejaké prívarky, to vôbec, to som všetko povylučovala a vlastne ten gastroenterolog mi to potvrdil. Že mám tam alergiu, že ako to riešia, zase len liekmi. Že keď chceš Čiže v niečo podstate... mliečne, musíš si dať liek. Jasne. Čiže ono väčšinou tie, teda ako si vravala, že tie zdravotné problémy boli iba potláčané liekmi, však takto asi funguje v 99,9% prípadov, že ľudia, ktorí majú zdravotné problémy, tak medicínska komunita im pomôže len tými tabletkami. A teda v podstate, čo sa v tvojom živote zmenilo, že si povedala, že už to nechceš riešiť tými tabletkami, ale že skrátka chceš niečo iné skúsiť. Ako to prišlo? No tým, že som vlastne ja hľadala, na internete som hľadala, že ako schudnúť a bola tam aj možnosť, že vyriešiť si problémy. A to bolo už pre mňa plus, s čím som ja nerátala. Ja, mne bolo potrebné schudnúť, lebo to bolo prvé dôležité. To je to viditeľné. Hej, ale vždy, keď človek schudne, vždy sa aj lepšie cíti, no, aj pohybovo, aj celkové. Je to je Sa. zdravé chudnúť, hej. Hej. Takže toto bolo plus a chcela som to vyskúšať, tú No a očistu. Na čo si vlastne prišla? Že keď si videla ten komentár a začala si potom komunikovať s tou osobou, tak ty si sa nejako potom aj dopatrala k tomu, že čo môže byť príčina tých zdravotných ťažkostí, že kvôli čomu sa ti to vytvorilo? No, tak ďalšia vec bola, že nebolo to len tak, že som začala brať nejaké bylinné zmesy. Bolo to aj o tom, že som si musela niečo naštudovať. Čiže odovzdávalo sa tam určité vzdelávanie. Čiže ja som si kúpila nejaké knižky a tam bolo 5 pilierov zdravia. Čiže nebolo to len o tých bylinách. Bolo to aj o tom, že musím zmeniť niečo. A to bola životospráva. Čiže to popri tej očistie bolo treba dodržiavať. Ale niektoré veci už akože som si ja robila, len tá očista to doplnila. Vlastne ona mi vlastne doplnila to, čo som ja vlastne už robila. Ja som aj sa pohybovala, snažila som sa zdravo žiť, zdravo stravovať. Ale bol tam zase jeden taký problém môj, že som mala takú nekontrolovateľnú chuť na sladké. Vlastne tá hormonálna nerovnováha to spôsobovala. A nevedela som si to vyriešiť. A tým, že som si ja doplnila vlastne tú výživu tými bylinami a očistila som sa, takže ja som prestala mať chuť na sladké. A úpravu životosprávy, že aj to bolo pre mňa plus, že konečne som sa naučila kombinovať stravu tak, aby ma nenafúkovalo. Čiže aby som sa mala dobre, keď sa najem. Hej? Lebo ja som sa najedla ráno, dobre, sem tam boli hnačky, potom som sa najedla na obed,
No a to už bol zaťažený žalúdok, to už som bola unavená. No a potom už večer to už bolo nafukovanie riadne. A tým, že ja som si upravila takto stravu, tým som si úplne odľahčila žalúdok a ja nemám odtedy problém stráviť potraviny. Čiže určitý čas viem, čo môžem zjesť, ako sa nastaviť a je mi dobre. Super. A odporúčam každému fakt, že takto si upraviť stravu. A viem teraz viac ovocia, viem teraz viac zeleniny, čiže menej jem tej váry a je to lepšie. A je to aj pohodnejšie. Že nemusím toľko vyvárať na obed, vyvárať na večeru, čiže je to také úplne komfortné. Dostaneme sa k tomu ešte. Ešte keď môžem povedať, úplne zjednodušiť tú správu, čiže nekombinovať veľa druhov, dať tam dva, maximálne tri druhy jedla a tým pádom človek je super na tom. Tak tých hlavných ingrediencií 2-3, ale podľa mňa je fajn do tej stravy potom aj pridať nejaké semiačka a povedzme klíčky, bylinky. A keď rátame aj toto akože druh, tak sa mi to potom nakopí aj na kľudne 7-8 druhov. Alebo ja keď tam dám nejaké 3 druhy byliniek, dám tam potom klíčky, dám tam potom povedzme pažitku, dám tam nejakú strukovinu, dám tam ešte nejakú zeleninku, tak ešte no, olivový olej. Verím, ako prídavok, vieš tú hlavnú. Okay. Ale to, čo ty už hovoríš, to už je to obohatenie, to už je ten prídavok do tej stravy. Chápame sa. Dobre. No a ty si asi teda v minulosti, lebo ja stále sa snažím ako dopátrať k tej príčine, že vlastne čo ti tie zdravotné ťažkosti vyvolávalo, prečo ti vlastne vznikli vôbec. Podľa mňa je dôležité toto nejako spomenúť, lebo asi z toho, čo si mi rozprávala, tak si konzumovala dosť veľa mliečných výrobkov, či? Áno, veľa mliečných a veľa mučných. Mučných. Mučných, čiže koláčiky, chleba, toho sa veľa je. Čiže obilnín tam bolo veľa a to je ten nepomer. Vlastne ja som nepoznala, že aký pomer jedla môžem prijať tak, aby mi bolo dobre. Ja som mala nepomer jedla. Čiže veľa bielkovín, veľa mesa tam bolo, veľa týchto obilnín a tiež mliečných výrobkov. Čiže tá kombinácia mi nerobila dobre a týmto telo asi už nezvládalo ten nápor toho množstva a začalo bojovať so mnou. Lenže ja som to stále nechápala, preto, vieš, kým som sa viac nevzdelávala o tom, že čo vlastne robím dobre a čo zlé. Áno, lebo ono v podstate mliečne výrobky, ono bohužiaľ, ale faktom je to, že sú hlinotvorné, čiže oni nás vedia zahlieňovať a presne spôsobujú tie problémy, ako sú zápaly mandlí, neskôr potom problémy s dýchaním, problémy s prieduškami, alergie. Toto všetko vlastne spôsobuje tá nadmerná konzumácia mliečných výrobkov a okrem toho sú to ešte aj kyselinotvorné potraviny, čiže mne sa vlastne v tele tvorí kyselina a z toho sa mi potom množia rôzne zápaly v tele, tráviace problémy mi vznikajú, som samozrejme unavený tým pádom. No a keď konzumujem veľa cukru, mučníkov a proste tých vysokosacharidových jedál, tak sa mi potom v čreznom trakte premnožia kvasinky a tie kvasinky potom si pýtajú viacej a viacej cukru. A ruka v ruke s tým idú kožné problémy, lebo väčšinou v tejto strave ja zase mám aj nejaké škodliviny, nejaké toxíny, nejaké škodlivé chemikálie a toto mi znečisťuje pečeň a mi sa to potom vyplavuje von cez kožu. A to sú tie kožné problémy. Čiže ty si v podstate skrz to vzdelávanie, ktoré ti bolo poskytnuté, tak zistila, že aká je príčina tých zdravotí a vďaka tomu si potom asi aj lepšie vedela upraviť ten životný štýl. Lebo určite. Si vedela, že prečo to robíš. Hej? Určite. Bez toho to nejde. Bez tých vedomostí to vôbec nejde. Lebo keď človek nemá vedomosti, tak ako si poradí? No a v podstate, ako si vravila, tak tá pani ti pomohla, teda povedala ti o tej očiste, povedala ti o zmene životosprávy a čo teba tak nejako na tom zaujalo, že si povedala, že chceš ísť do tej očisty? No, zaujali ma najmä tie byliny. Čiže tá kombinácia bylín, to ma najviac zaujalo.
A chcela som proste ten účinok zažiť na vlastnej koži. To bolo asi pre mňa najviac zaujímavé. A zaujímalo vlastne aj to, že ako si vyriešiť tie problémy. To ma zaujalo. Čiže to riešenie a ten systém, že ako to bolo zostavené, to ma najviac zaujalo. Malo to aj hlavu, aj petu. Čiže keď celým systémom som si prešla a všetko som dodržiavala, no nedodržiavaš to na 100%, to sa nedá. A som na tých 80%, tak fakt sa človeku uľaví. Takže... Čiže čo sa ti polepšilo? Keď teraz to už vieš zhodnotiť, lebo ty si už asi prešla celým tým procesom, nie? Áno, vlastne už pol roka som, takže aha, super. Po očiste. Takže čo vlastne vieš porovnať? Že vlastne teda... mne sa polepšilo v tom, že nemusím chodiť po lekároch. Nemusím chodiť kožnej, pretože som sa zbavila tých kožných problémov, čiže tvár sa mi úplne vyhladila. Ja koľkokrát sa pozriem do zrkala, či zase nenájdem na sebe ten červený flak. Ale nič sa nedieje, takže úplne akože som z toho prekvapená. Potom sa mi tráviace problémy, to fakt akože je veľmi dobre na trávenie. Tráviace problémy úplne sa mi zlepšili, ale určite dodržiavam tých 5 pilierov zdravia a zdravú životosprávu. A čo ďalej, tie pohybové problémy. Tým, že som schudla, tak mne sa pohybové problémy úplne zmizli, ischia, všetko zmizlo bez liekov, takže v pohode. V pohode. A schudla si? Schudla som 10 kil. Hej. Takže bola to tá nadvaha vlastne v tej menopauze, čo mi vyskočilo hore tých 10 kil, tak pekne sa mi to vrátilo naspäť. Takže vrátila som sa k pôvodnej váhe, čo som mala predtým, pred menopauzou. Takže ono sa to pekne vyčistilo a to telo je už vitálnejšie. Není som tak unavená, ako som bývala. Asi to všetko sa tak dalo do tej rovnováhy. Samozrejme, ešte sú tam nejaké medzere, lebo tá menopauza pokračuje ďalej, ale tie návaly, čo som mávala, to som mávala aj cez deň, to už bolo také akože veľmi nepríjemné, to mi zmizlo cez deň. Teraz sa mi to objavuje ešte ráno, takže ešte by som povedala, že ešte na sebe mám čo pracovať. Tak to asi každý z nás má na sebe ešte niečo, také tie maličké detailíky vylepšovať. Ale ono sranda je to, že fakt máme veľa klientov, ktorí idú do očistky kvôli tej nadváhe, ale pritom tá nadváha, to je len ako keby ten, ja hovorím, že škrabánček na kapote, hej, to je taký ten detail, že to je ten škrabánček, ten viditeľný problém, ale to, že máme celý motor pokazený a zadrhnutý, tak to už si im to nevšíma. A my sme si práve, že mali všímať to, že máme ten motor pokazený, čiže to vnútro naše, a keď vyrieším to, tak potom sa mi aj tie škrabančeky dajú do poriadku sami. Alebo ich schopný lepšie opravovať. Lebo v podstate tá nadváha, to bolo len to, ten ukazovateľ, že vlastne telo je prekyslené a znečistené. Určite aj lymfatický systém tam bol upchatý, tým pádom tam boli tie zdúrené uzliny, takže ide to ruka v ruke. To schudnutie, to je taký ako príjemný bonus k tomu, že človek si prejde tou očistou a že zmení životosprávu, lebo telo si potom tú váhu bude optimalizovať samo. Takže super, že si to takto dokázala, zvládla. A čo ťa motivovalo k tomu nejako? Bolo to, že si sa chcela mať lepšie, alebo čo ťa k tomu tak nejako viedlo? K tej očiste? No celkovo, k tej zmene. Vlastne to, že som sa necítila už dobre. Už keď človek sa necíti dobre a je mu zle, či pohybovo, či trávením, alebo keď sa pôjdeš do zrkadla, vidíš tie flaky, tak ti to úplne, to ako keby to sebavedomie potlačí, vieš. A ja som potrebovala akože dostať sa do toho, čo som bola predtým, že som sa cítila dobre, a keď už sa človek začne cítiť zle, tak hľada. No a som rada, že som našla túto cestu a neviem to porovnať s ničím. Neviem, lebo zatiaľ aj to, čo som vyskúšala, všetko možné, tak
nezabralo to tak, ako toto zabralo tieto byliny. A to fakt super kombinácia týchto bylin a už to aj okolo mňa ľudia využívajú a som rada, že aj u nich vidno zmeny. Lebo vidia na tebe, že si proste omladla, ožila, že si nabrala nejaký druhý áno, dých. To ako človek potom sa aj tvári aj zmení, keď už sa cíti lepšie. Lebo tvár je ukazateľom toho vnútrajška. Čiže to, čo máš vnútri pokazené, tak to potom vystupí na tvár. Tak. Áno. Tak Ľubka, ja ti prajem teda veľa šťastia, nech to ide ešte čím ďalej, tým viacej, tým lepším smerom. A ďakujem. Nech si mladšia a mladšia. Stále. Tak ja som si aspoň duchom. Duchom, no, duchom, samozrejme. Tak človek má toľko rokov, nakoľko sa cíti. No a ja som si vyčerpal na teba všetky moje otázky, tak máš ty na záver niečo, čo by si ešte chcela povedať našim divákom, poslucháčom, alebo je to všetko tiež z tvojej strany? Ja by som jedne to vedela povedať ľuďom, že aby sa toho nebáli, aby šli, alebo to, čo hľadajú, nech idú do tej očisty. Nemajú s tým pochybnosti, lebo čo sa aj stretávam s ľuďmi a majú veľa ľudí má pochybnosti. Lebo vyskúšali všetko možné a nezaberalo to. No. Keď to mne zabralo, tak to zabere, myslím, že aj okolo mňa veľa ľuďom. Určite, určite. Takže treba to vyskúšať a ja si myslím, že sa nesklamu. A vydržať, lebo je to dlhá doba, tých 7 mesiacov. Oproti tomu, čo som bola chorá, není to dlhá doba, ale keď niekomu poviem, že 7 mesiacov bude v očiste, tak každý, že ako dlho? Ale nie je to vôbec dlho. Ja by som šla ešte do ďalšieho očisty, lebo som si na tým tak zvykla, že už tiež teraz si nejaké drinky dávam na imunitu, tiež bylinkové a tiež je to veľmi dobre. Čiže to telo to pýta. Fakt tie byliny, to je život. A máme ich veľmi málo okolo seba. Keď idete do obchodu, nekúpite si byliny. No. Takže a ty si urobila jednu úžasnú vec. Ty si urobila úžasnú vec v tom, že si si to naštudovala. Čiže ty si proste si naštudovala, kúpila si si knihy, presvedčila si sa, získala si nejaké vedomosti a potom si do toho išla. Čiže to, ak niekto má nejaké pochybnosti, tak kľudne nech si naštuduje, nech si kúpi knihy, nech si pozrie nejaké videjka a keď on bude v tom sebavedomý a istý, tak potom kľudne môže investovať a ísť do toho. Áno. Čiže ty si to urobila veľmi dobre. Takže, no, Ľubka, ešte raz prajem ti veľa zdravia a ďakujem, že si sa odhodlala, odvážila takto vystúpiť a urobiť so mnou takýto rozhovor. Ja som ti veľmi vďačný. A ja v podstate myslím si, že aj vy, že aj diváci sú ti veľmi vďační, že si sa takto otvorila a dodala im nejakú nádej a nejaké také povzbudenie. Ďakujeme ja a pozdravujem všetkých. Tak, dovidenia. Majte sa krásne. Ahoj. Pa, pa.